Pracovať popri štúdiu na vysokej škole nie je jednoduché. Oveľa náročnejšie je však riadiť svoju firmu. O tom, že človek sa môže stať vlastným zamestnávateľom už ako študent, sa môžete presvedčiť v nasledujúcej reportáži. Absolventi vysokých škôl majú po získaní titulu veľký problém zamestnať sa. Finalisti študentskej podnikateľskej ceny už tento problém riešiť nemusia. Čiže podstatou je vlastne oceniť študentov, ktorí vlastne už začali podnikať počas štúdia na vysokej škole, čo si myslím, že je veľmi potrebné, aj kvôli tomu, že títo študenti, ako som spomínal, sú potenciálne nerozšíra nezamestnaní absolventov vysokých škôl, čo si myslím, že je v dnešnej dobe veľmi dôležité. Z 54 prihlásených sa do užšieho výberu dostali 5 finalisti, ktorých firmy sa zaoberajú rôznymi oblastiami. Do tejto súťaže sa môže vlastne prihlásiť každý študent vysokej školy od 18 do 35 rokov, čiže v podstate 1., 2. alebo 3. stupňa štúdia, čiže je to veľmi otvorené, každý v podstate študent fakulty z rôznych odborov vysokých škôl na Slovensku, takže uvítame každého s dobrým nápadom, respektíve už s dobrou realizáciou nápadu a myslím si, že s veľkým rastovým potenciálom, čo určite všetci títo finalisti majú. Absolútnym víťazom celej súťaže sa stala spoločnosť Pavla Kaleju, Vizualizačky.sk. Sme projekčné štúdio, ktoré sa venuje klasickej projekcii pozemných stavieb s benefitom využívania virtuálnej reality jednak ako služby a jednak ako možnosti pre zákazníka, ktorý vie prakticky už v štádiu projektovania si veľmi ľahko predstaviť svoj interiér, exteriér cez virtuálne okuliare, cez real-time vizualizácie, dynamické vizualizácie a virtuálny priestor, ktorý vie sa modifikovať. Cieľ našej firmy je vlastne myšlienka našho podnikania je tá, aby každá žena mohla byť krásna a mohla si to dovoliť a preto sa vlastne snažíme na trhu presadiť s šatami alebo so spoločenským odievaním v veľmi nízkych cenách. V skratke sme Software House a venujeme sa mobilným a webovým technológiám. To znamená, že vyvíjame pre zákazníkov na kľúč a takisto outsourcujeme našich špecialistov do iných firiem na zaujímavé projekty, aby mohli ďalej takto rásť. Kigrzom je vlastne jednoduchý nástroj, ktorý umožní ľuďom vytvoriť si životopis behom pár minút. Vlastne je veľmi jednoduché spraviť si graficky pekný životopis a usporiadať tie informácie, ktoré potom sa ľahšie čítajú rekrúterom. Čiže pomáhame ľuďom ľahšie nájsť si prácu. Animakid je vlastne robotická stavebnica, pomocou ktorej sa dajú realizovať rôzne projekty, či už sa týka o projekty v oblasti automatizácie alebo o projekty v oblasti mobilnej robotiky. Pomocou Animakidu si môžete zložiť svojho vlastného robota, či už sa bude premiesňovať pomocou chôdze, alebo či bude jazdiť na kolesách, je už len na vás, podľa zvolených modulov, ako ich poskladáte, tak také dielo si viete vytvoriť. A je to jedinečná robotická stavebnica, nakoľko pri svojich rozmeroch má nadštandardný výpočtový výkon a celý projekt je open source, čiže študenti a vývojári vidia všetky zdrojové kódy, pomocou ktorých môžu programovať a vyvíjať takéto vlastné svoje vlastné systémy. Cesta víťaza však ešte nekončí. Po celoštátnom kole prichádza ešte väčšia výzva. Čiže víťaz si teraz má na to nejakých pár mesiacov, aby v podstate doriešil to jeho podnikateľské inovatívne riešenie a verím, že príde už začiatkom roku s konečným produktom, ktorý môže aj uspieť na celosvetovom finále súťaže vo Washingtone v USA. Ocenení študenti dokázali, že počas štúdia na vysokej škole sa dá realizovať aj v podnikateľskej oblasti a dokonca preraziť aj na zahraničný trh. Natália Babicová, Západoslovenská televízia.